Vítajte u nového videa. Dneska tu máme dva časopisy v jednom. Jeden je Zlatý dračí J a meč. Tento. A potom tu máme Vangalisa. A potom tu máme Vangalisa plus kšídla a nejaký meč proste. Nejaký skrystalizovaný meč. To som dostal v balení dve v jednom, takže si to spravíme v jednom videu. Takže toto je 4 2024 a toto je 5 2024. Takže všetky sú z roku 2024. Pozrieme sa, čo tam máme. Takže tu máme obsah, čo je v tej knihe, pár krížoviek. A máme nájsť nejaké křišťálové kuže. A tuto máme proste, že na reklamu na Lego Life, ktorá už neexistuje. Namiesto toho je Lego Play, ale čo už. Tu si môžeme kúpiť toto. Lego sety. Proste ďalšie Lego sety. Takže Lego časopisy, že každý deň budú prichádzať. Tu máme informácie o Jayovi. Nejakú križovku a nejaký návod, že ako postaviť zlatý dračí J. Tento zlatý dračí J. Mám moc veľké krídlo, tak ich stiahnem. Zlatý dračí J má krídla, má bleskový meč. Je taký trochu priesvitný, čo sa mi trochu páči, že je priesvitný. Ale neviem, je to proste figurka, nájdete ho v pár setoch a mám tu dokonca už druhýkrát. Takže ďalšia figurka do zbierky. To nie je ďalšia figurka do zbierky, ale je duplikát. Tak toto máme ďalšiu hru. Ďalšia hra. Potom tu je nejaká križovka s písmenami, nejaká umalovánka s Jayom. Že som mám nakresliť podľa toho, že ako chcem. A tuto máme komiks. Potom vám porozprávam, že o čom bol. Ale až na konci. Tak, pôjdeme na ďalšiu stranu. Dobre, to je zase komiks. A nie, tu už není komiks. Tak toto sú ďalšie križovky a plagát. Ukážem vám asi iba jeden, pretože sa mi to teraz nechce vyberať. A tuto máme plagát zo sezóny 16, taký endgame. To sa mi celkom páči, možno si to tak kde vyvesím, neviem. A ďalší plagát máme toho Garmadon cení zuby. Plagát. Ten je z dvoch strán. Ukážem vám ešte na druhej strane. Nie, to nie je druhá strana. Tak to proste vyzerá. Proste komiks Garmadona. To si možno vycerím. Teda nie, vycerím. Toto. Jak sa to volá. Proste vystavím. Tak toto máme ďalšie hádanky. Nejakú cestičku, zase cestičku v pyramíde, potom voľný pad nejaký, pokračovanie komiksu, toto neviem čo je, aha, asi nejaké ďalšie, toto, hadanky, potom reklamu na Lego set, ďalšie hádanky. Reklamu na Lego City sety. A potom tu máme hádanku zeď plná symbolu. Potom tu je reklama na tento komiks. A potom tu máme potom tu máme Potom neviem, čo tu máme. Musím si to prečítať. To je proste na výstavku, že sa to kde vystavím a tak.
neviem. No, tu máme figurku. Položím ju. Proste figurka, už som to vysvetlil, že má priesvitné nohy, priesvitné krídla, helmu. Toto figurka sa mi celkom páči. Nie je taká, že iba napríklad táto, že iba pár častí na tej figurke je špeciálnych a tak. Proste je to úplne proste nová figurka. Je proste úplne nová figurka, ktorá ukazuje úplne tú silu tej figurky, že proste nie je taká špeciálna ako ten Kai, ktorý som... Že nie sú iba niektoré dielky špeciálne ako ten Kai. A proste toto je úplne nová figurka. Úplne nič na nej nie ako ostatné. Ako ostatní Jayovia. A proste je taká špeciálna figurka. A teraz ideme na ďalší komiks. Stopnem vám, aby som si to postavil a potom vám ukážem aj ten druhý komiks. Dobre, už tu máme ďalší komiks, už som si aj figurku postavil, ale figurku sa zameriame neskôr. A toto je hlavná strana, ukazuje nám tú figurku. Ukazuje nám, že akú figurku dostaneme. A nejaký súboj tu máme, nejaké dva plagáty. Ninjago plagát. A OK, to nie je moc toto. Dobrý plagát, ale no po mňa je to dobrý toto, že to nekazí ani tá češňa, pretože je to obyčajný názov a tie ninjovia sú tiež pekní, len všetci sú zlatí a jedine Lloyd je zelený. Ale asi je to takto krajšie, pretože všetci zlatí by to asi nevyzeralo úplne pekne. A toto nechte mňa naštvať, je podľa mňa zle, pretože to kazí tá čeština a ešte to vyzerá, ako keby to bol z komiksu. Sice je to komiks, ale toto už vyzerá úplne komiksový štýl. Akože. A zabol som povedať tie komiksy. No nevadí, to spravíme úplne na konci. Tak nejaké hadanky. Nejaké ďalšie hadanky. Reklama na Lego Live. Ročne predplatné proste tam je napísané. A máme zase nájsť nejaké kryštálové kúže. Informácie o figurke. O tejto figurke informácie, potom návod, ako ju postaviť a toto. A jak sa to volá? Hadanky. Návod, ako ju postaviť. Bludisko tu je. A ďalšie hadanky. Máme si vytvoriť asi svojho vlastného ninju. No, máme si vytvoriť asi svojho vlastného ninju. Ďalšia hadanka. Draci vs. Oni. Komiks. Máme komiks zadarmo k tomu. Nice, tak ten si potom prečítam. To nepôjde k tomu, to nebude k tomuto videu, pretože to zase proste prečítam sám a keď chcete, tak vám to možno spraviť video iba o tom komikse. To je sice kratšie video, ale nevadí. Dám si to na bok. Toto máme komiks. Potom vám poviem, že o čom je. To, že na to zase nezabudnem, ako s minulým komiksom. Tu máme tie plagáty, o ktorým som hovoril, a hadanku. Ale teraz sa to môžem povedať o tom, že vo väčšej forme. Tak vo väčšej forme je to samozrejme krajšie, ale všetci sú ninjovia a nie ninja. To je pretože zažíva svoju schopnosť krystalizovať, ale potom v Dragon's Rising zase dostane tú svoju schopnosť. A nepoznám sa trochu s lorom, ale neviem prečo. Neviem, že ako tie schopnosti dostal. Pozeral som seriál a tak. Ale asi by dostal seriálu, ale som dlho nepozeral Crystallized, takže možno to je nejak vysvetlené v Crystallized. Tu je nejaké bludisko a ďalšia hadanka. Pokračovanie komiksu, samozrejme.
Ten časopis je hlavne asi o komiksu a o figurke, podľa mňa. Tak, tuto máme nejaké informácie o figurkách. Napríklad deret, uprhol, typeček uprhol. Nejaké dlhé meno, ktoré ani nebudem čítať. A Ohaš Mek chlubil normálne. Normálne má svoje mene Mek ako mekač. Chápete? Mekač. Proste Ohaš. Ohaš, neviem, čo znamená, nepoznám češtinu moc. A proste sa chlubí. Proste Mek chlubil. Tuto máte burger, že Mek chlubil proste. McDonald. Neviem, čo to má znamenať, ale... Tak, tuto máme... To čo je? Neviem, čo to je, nevadí. To je nejaká hra vlastne. Tuto máme nejaký QR kód. Neviem, čo to je. Máme si asi povedať svoj vlastný príbeh, Ninjago príbeh. Není kam sa schovať. To je nejaké budisko. A reklama na ďalší komiks, ktorý aj tak nemám s týmto. A ešte k tomu je to z roku 2024, takže nič. A potom tu máme nejakú krabičku na zbrane. OK, trochu sa mi to... Po ničoho nevadí. A teraz si povieme niečo o figurke. Takže toto je Vangelis. Musím to trochu prekúžiť. No má taký armor. Proste normálny armor ako všetci ostatní. Aj oblečenie má ako ostatní. Meč sa mi celkom páči. Aj tento armor sa mi páči. Ale nie je to nič špeciálna figurka. A vec, ktorá sa mi najviac nepáči je, kde má hlavu. Akože vážne, kde má hlavu. Akože keď si chceš spraviť celú vlastnú figurku, tak tam máš iba takú čiernu hlavu. Napríklad keď si chceš spraviť Garmadona, ako to má taká stará figurka. Stará figurka má takúto hlavu. Vyzerá trochu ako Garmadon. A nechce to zaostriť. Tak to asi nezaostri, ale proste to vyzerá ako Garmadon a to proste tak nevyzerá. Proste je to taká klasická hlava. Ale tento nemá armor, tak mu ho môžem dať asi ten armor. Ja vlastne ho mám, ale niekde som ho stratil. Proste to je moja vlastná figurka. Som sa s ňou hral a tak. Ale neviem, či má ten armor, ale proste to nemá hlavu. Takže táto figurka sa mi moc nepáči. A táto figurka je podľa mňa lepšia určite než táto. Takže vyhráva táto figurka a táto prehráva. Táto je proste taká obyčajná. Dal by som jej viacej bodov, keby mala aspoň tvár. Nedávam tým figurkám žiadne body, ale proste táto sa mi páči viacej, táto menej. A teraz sa pozrieme na tie komiksy. Dobre, prečítal som si ten komiks. Komiks sa volá, že Zatčení. Hovorí proste ten Mek chlubil, či jak sa volá, o tom, že ako ulovil všetkých svojich paduchov, okrem ninjov. Chcel proste toto zachytiť ninjov aspoň na chvíľku, aspoň na hodinu alebo dve, aspoň niektorých. Tak uniesol kvetinu Garmadona, Kristoferna, či jak sa volá, neviem, dal im odkaz a potom postavil robotov z kameňu pomsty. A potom im prišiel dopis, prišli tam a toto. Bol tam taký dopis, že máte hneď tam prísť, inak sa s tou kytkou niečo stane, nebo niečo takového. A potom sú v takýchto oblekoch, použil uniformu, Lloydu nechce použiť,
pretože by to bolo zlé. Nechcú ich proste na padrč zničiť. Ale povie, že trochu môže použiť, aby zachránili Kristoferna. Dobre, proste padrč. Proste ich rozdrtia. Tak. A potom Garmadol dostane svoju kytku späť na záchod, že on zavre na záchod, aby mu to spravilo radosť. Zavre ho tam a koniec. OK, a ešte ďalší komiks. Ukážem vám ešte ďalší komiks. A v komiksu znovu v Shintaru sa ninjovia toto sťažujú, že aké sú bezmocné, bez elementárnych schopností. Pôjdu do knižnice a zistia, že týpeček menom Quanish proste zapísal o rôznych veciach, bol proste múdry týpeček a zistili, že potrebujú 3 kameňov chronolocely alebo dačo také, aby dostali svoje schopnosti späť. Neskôr prišlo Shintaro a chcelo nejakú pomoc, že proste tam boli netopieri v jaskyni a prišli a zaplavili ich. Ale sú v nebezpečenstve, prišli na kameň, zistili, že sú to želvy, kamenné želvy a chcú ich zožrať. A potom prišli k chobotnici, kde zistili, že je chronoocel a potrebujú ešte ďalšie 3. Shintaro sa im asi poďakovalo. A išli nájsť ešte ďalšie 2. Takže toto sú komiksy. Neviem prečo, ale viac sa mi páčil príbeh s tým uväzneným ninjou. Že proste chce uväzniť tým ninjou než toto. Neviem prečo. A že tento komiks je celkovo podľa mňa lepší než tento. Neviem to proste presne ohodnotiť, ale toto je lepšie než toto. A to je podľa mňa všetko. Uvidíme sa na budúce a ahoj.